Ja som si tak uvedomil, že vlastne zarábať peniaze znamená pýtať si peniaze. Čo sa mi môže stať, keď si o ten vyšší plat požiadam? No nič. A ona zarábala najmenej a bola jediná žena, tí traja chalani zarábali najviac a pritom ona robila najviac. Ja si myslím, že sa vzdať je najľahšie. Ako si vypýtať vyšší plat? O tom sa tu budeme dneska baviť s Tomášom Mondikom, s odborárom zo Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústavy a so mnou. Ja som Milan Kuruc, zakladateľ Združenia pracujúca chudoba a pôsobím ako podpredseda Energeticko-chemického odborového zväzu. Ja som povedal tvoje meno? Dúfam, že áno. Tomáš Mondik, teraz si nepamätám kvôli, či som povedal tvoje meno. Budeme sa baviť o tom, že ako si individuálne vypýtať vyšší plat, lebo ľudia s tým majú problém. Začnem tým, že ja som ešte pred pár rokmi čítal takú štatistiku, že len 3% ľudí si vie vypýtať vyšší plat a vie o ňom vyjednávať. Nebola to štatistika zo Slovenska, bol to nejaký prieskum z Poľska. A demonstruje to, čo vidíme aj vo svojom okolí, že ľudia len tak čakajú, čo sa im dá za ich prácu, tvrdo robia a čakajú, že budú spravodlivo ohodnotení. Ale ako keby nemajú v sebe tú gúraž a tú odvahu nejak a tú asertivitu si ten plat vypýtať. A dneska sa budeme teda o tom baviť a ja by som sa chcel na úvod opýtať, Tomáš, že ty robíš vlastne vo veľkej firme, kde máte stovky zamestnancov, máte nejak 500 zamestnancov, či koľko? Vyše 500, niekde dnes sa môžeme pohybovať niekde okolo 570 zamestnancov. No a ty ako predseda odborovej organizácie vyjednávaš kolektívnu zmluvu, čiže vyjednávaš vyššie mzdy pre tých zamestnancov. Presne čiže tak. ty to vlastne robíš za nich, ale ty si napriek tomu, aj minule sme boli u teba vo firme a robili sme prednášku vašim ľuďom, že ako si sami majú vypýtať vyšší plat, takže prečo vlastne ty riešiš, ako si pýtať vyšší plat, keď ty vyjednávaš za nich tú kolektívnu zmluvu, kde vy riešite zvyšovanie miest? Tak v prvom rade to treba oddeliť. Ja mám za to, že odbory by mali vyjednávať valorizáciu pre zamestnancov tým spôsobom, že vlastne držia tie reálne mzdy na nejakej úrovni. Takže v zásade by tá valorizácia vyjednaná mala nejakým spôsobom kopírovať infláciu v roku. No. Ale to nie je len to, čo sa snažíš, že vyjednať iba infláciu. Nie, ale to je nejaká... Aspoň sa dostať na túto úroveň tak, aby reálne mzdy neklesali. Keď sa podarí niečo vyššie vyjednať, áno, je to na prospech veci. V zásade tie reálne mzdy následne tým zamestnancom sa zvyšujú a z toho máme radosť. Lenže potom si myslím, že každý jeden zamestnanec by mal myslieť na zvyšovanie svojej mzdy aj samostatne a nespoliehať sa na nejaký výkon, či dobrý alebo zlý výkon tej odborovej organizácie, ktorá ich zastupuje. V zásade by tiež mal sa správať v zásade trhovo. A za tú svoju vykonanú prácu, respektíve to nasadenie, tú svoju skúsenosť alebo expertízu v danej oblasti, ktorú vykonáva, by si mal vedieť vypýtať raz za čas zvýšenie individuálne. A je možné, ja chápem, že to platí pre zamestnancov ako takých, ale je to možné u vás vo firme, že u vás keď sú tarifné mzdy, že sa povie, že neviem, elektrikár je proste na takejto pozícii, v takomto stupňu si môže nejakým svojim vyjednávaním zvýšiť plat, lebo vy máte okrem tarifných miest aj zmluvné mzdy, to znamená, že iba individuálne dojednanie, to chápem, že pre nich to platí určite, ale že či vlastne môžu preskočiť z tarify do tarify. Toto bola hlavná motivácia, prečo som sa vlastne na to také interné školenie v našej firme dal, pretože u nás je to špecifikum toho, že my celkom veľa zamestnancov máme zmluvných. A teda pre nich ja neviem sa dohodnúť s zamestnávateľom na tom, aby sme valorizovali v rámci kolektívneho vyjednávania aj im. Teda tie mzdy. A keď to mám pomerovo rozdeliť, tak je to niekde na úrovni 60:40, že 60% tarifných, 40% sú teda tí zmluvní zamestnanci a tam posledné 2-3 roky narážam na neochotu zamestnávateľa teda zvyšovať alebo dohodnúť valorizáciu priamo v kolektívnej zmluve. A teda mňa napadlo to, že vyskúšam vlastne primárne tých zmluvných školiť
na to, ako si správne vypýtať zvýšenie mzdy. Lebo ja som bol na pár vyjednávaniach u vás vo firme a ja som si všimol, že keď prišla téma na zmluvných zamestnancov, tak zamestnávateľ sa tváril, že to je na dohode medzi nami a nimi a oni akoby očakávajú, že tí zmluvní za nimi prídu. Oni to na jednej strane tvrdia, na druhej strane asi dúfajú, že neprídu a mám taký pocit, že tí zmluvní ani moc nechodia. Či? Áno, je to tak, v zásade je to nejaká stratégia zamestnávateľa, ktorá je teda zachytená aj v zákonníku práce pri tých zmluvných zamestnancoch a teda je to ako keby dvojstranná dohoda medzi zamestnávateľom a tým konkrétnym zamestnancom, takže celkom pochopiteľne nie sú radi, že nejakým spôsobom do toho odbory chcú nejakým spôsobom zasahovať do tej valorizácie pre zmluvných zamestnancov, ale na druhej strane my odborári sa musíme snažiť a myslieť na všetkých zamestnancov. Jasné. A nejakým spôsobom pomáhať k tomu rastu. No tak poďme sa o tom baviť, lebo ľudia sú takí, že neasertívni hodne a boja sa vôbec túto tému vyvolať. Každý sme vyrastali v tom, že v škole, keď si sa dobre učil, dostal si proste dobrú známku, keď si sa zle učil, dostal si zlú známku a boli excesy, kde proste bola to hodnotenie neférové, že napríklad profesor, učiteľka si na teba zasadli a akože to tam nejak nefungovalo, ale to boli skôr excesy. Skôr to tak korelovalo, že keď si robil, tak si dostal, a keď si sa učil, tak si dostal a s týmto mindsetom mnohí ľudia idú potom, že do svojej dospelosti a majú pocit, že to takto bude fungovať, aj keď proste začnú pracovať. No a mne veľmi skoro teda došlo, že môžeš robiť koľko chceš, že to veľakrát nestačí a že pracovať je len nejaká nevyhnutná podmienka k tomu, aby si zarobil, ale není to postačujúce. Že ja som si tak uvedomil, že vlastne zarábať peniaze znamená pýtať si peniaze. Že akýkoľvek živnostník, akýkoľvek podnikateľ, on zarába tým, že vlastne si vypýta za tú svoju službu alebo za ten svoj produkt patričnú odmenu. Nie je to len o tom, že to odrobí. Že jedna časť toho zarábania je, že on si to musí vedieť vypýtať. A toto mám pocit, že nám tu nejako chýba. Ja to musím schopnosť si vypýtať. Skôr komentovať tými slovami, že si myslím, že je naivné si myslieť, že manažer len za to, že je s tebou spokojný, ti sám zvýši mzdu. Vždy tá žiadosť alebo nejaká tá iniciatíva musí vychádzať do toho zamestnanca. Pretože treba si uvedomiť, že tí manažeri ako keby pracujú na rôznych úlohách a možno tá mzdová politika je pre nich ten najvzdialenejší problém a preto sa treba vlastne tomu manažerovi alebo nadriadenému v nejakej kadencii pravidelne pripomínať s touto požiadavkou. Na druhej strane je fér povedať, že ten zamestnanec si musí uvedomiť, že musí podávať dobrý výkon, musí sa, vzdelávať v tej oblasti, ktorú vykonáva. Nemyslím si, že manažer vyhodnotí žiadosť niekoho, kto si príde, len do tej práce ako keby odsedieť, nejakým spôsobom nie je aktívny. Často sa stretávam aj s tým, že niektorí zamestnanci fakt pôsobia v kolektíve ako v úvodzovkách nejakí traviči studni, takže v zásade treba mať dobré vzťahy na pracovisku, jednak v tíme, s manažerom, následne prejaviť nejakú bazálnu mieru aktivity a ja si myslím, že toto je hlavný predpoklad toho, že nakoniec tej žiadosti bude vyhovené. Taktiež netreba si myslieť, že hneď na prvú žiadosť musíme byť úspešní. To nemusí vždy byť pravda, ale to nás nemá odradiť od toho, aby sme žiadali potom opätovne po nejakej dobe ešte raz. Jasné. Tu možno je dobre povedať, ak vám ten zamestnávateľ, respektíve ten manažer na prvú povie, že nie, teraz sa to nedá, teraz tej žiadosti neviem vyhovieť, vždy si od neho treba dožadovať spätnú väzbu, aby vám povedal, prečo na teraz nie je možné mi zvýšiť plat, alebo otočiť to, čo mám robiť preto lepšie, aby mi na budúce tej žiadosti bolo vyhovené. No, poviem postupne, lebo ty si povedal, že
v hľadačiku manažera je zvyšovanie platu toho zamestnanca ako keby na poslednom mieste. Čo je úplne pochopiteľné, to si niekedy ľudia nevedia uvedomiť, ľudia majú pocit, že však pracujem, však snad si to všimol, však mi dá, však ma ohodnotí. Lenže on je rád, že on hlavne chce, aby tá práca bola vykonaná, aby mu šlapalo oddelenie alebo šlapal podnik. A keď to šlape, za tie peniaze, za ktoré to šlape, tak on je spokojný, on to nebude riešiť proaktívne, väčšinou nie. Takže vlastne sa čaká na toho zamestnanca, že príde s tým píliť uši, zjednodušene povedané. A to bol dobrý point, že ty môžeš, že keď si chceš pýtať plat, musíš tak akože odvádzať dobrú robotu, musíš byť svedomitý, spoľahlivý, zodpovedný zamestnanec, na ktorého ktorý odbremeňuje proste ten kolektív tou svojou činnosťou, ale ukazuje sa, že to je fakt len nevyhnutná podmienka, to ešte nestačí, že ti ten plat zrazu pristane vyšší ako keby na účte, že musíš si ho potom ísť vyjednať. Čiže ja som sa tiež stretol s tým, že raz na jednom oddelení v jednej firme, kde som robil, tak tam rozdávali sa odmeny a kolega nič nedostal. Strašne sa rozčuloval a veľmi mu to vadilo, ale všetci vedeli, že on nerobí nič. On naozaj nerobil celé dni nič. On tam proste pozeral YouTube videá pomaly, hej, a mal otvorených 3000 kariet. A proste, akože, ale najviac ho to zasiahlo, najviac ho to mrzelo a najviac sa vyhražal výpovedou, že odíde, nakoniec ani neodišiel. A manažer to s ním musel riešiť. Čiže tam nebola splnená tá nevyhnutná podmienka, že ale tak odrob si aspoň na priemernej úrovni svoju robotu, keď už nie na nadpriemernej. Dobre, takže prvá podmienka, že musíte robiť, aby ste si mohli vypýtať plat, aby ste sa mali o čo opreť. Hej, lebo keď zase nič nerobíš, tak nemáš s akým argumentom prísť. A teraz asi je dôležité to načasovanie. Že niektorí ľudia majú pocit, že zastavím šefa na chodbe a že halo, poďme sa baviť o plate, ale takto by to asi nemalo fungovať, si myslím. Ak chceme, aby tá žiadosť bola nakoniec jej vyhovené pozitívne, tak určite nad tým treba viac rozmýšľať. Jednak je prvá vec je načasovanie, súčasne musia byť splnené podmienky typu či firma je v dobrej ekonomickej kondícii. Poďme najprv na to načasovanie. Poďme sa o tom pobaviť. Lebo to je podľa mňa zaujímavé, že ľudia, akože ja som sa stretol s tým, že ľudia radi argumentujú, že ale veď ja som mu povedal, alebo veď ja som mu povedala, ale v akej situácii si mu povedala a neviem, bol ten šéf práve vtedy, že mal na to kapacitu rozmýšľať, dohodli ste si stretnutie, nezastihol si ho len niekde na chodbe, nezastihol si ho pred obedom, keď bol hladný a nervózny, že poprvé ako keby treba zohľadniť, jak by som to povedal? Ľudský moment. Áno, že musí sa na to vytvoriť priestor, že tí ľudia ako keby zabudajú na to vytvoriť priestor. Čiže podľa mňa je úplne vhodné treba napísať tomu človeku mail alebo sa s ním niekde dohodnúť, že počujem, mohli by sme sa niekedy, nájdeš si na mňa čas stretnúť, chcel by som sa s tebou pobaviť o mojom ohodnotení. Je úplne v poriadku povedať vopred, o čom sa chceš baviť. Aby sa on vedel na to psychicky tiež pripraviť aj argumentačne, hej, že aby to nebolo zrazu, že na neho hodíš nejakú bombu. Čiže toto mám pocit, že ľuďom niekedy chýba, že nemajú cit pre tú komunikáciu. Takže to je prvá vec. Ale potom ešte načasovanie aj nejaké iné, že presne, že v akej kondícii je tá firma, že asi si nebudem pýtať vyšší plat, keď práve sme v kríze. Určite by som nešiel za manažerom, ak sa týmu alebo ak sa nedoručujú výsledky na tom odbore, na ktorom pracujem, nejakým spôsobom ten manažer mi dáva najavo to, že s mojou prácou nie je spokojný. To môže vystať úplne kontraproduktívne a skôr to môže priniesť negatívum. To je až drzosť, dojsť si vypýtať vyšší plat, keď vieš, že nie sú s prácou spokojní. No jasné. Možno ďalšia vec, ktorá ma napadá, ak sme sa v týme dozvedeli, že práve dvom kolegom nejakým zvýšil ten manažer plat. V prvom rade treba sa zamyslieť, prečo ma nezahrnul do toho zvýšenia, keď mal priestor a to reálne spravil. Takže to by som tiež nešiel hneď na druhý deň klopať, keď som sa dozvedel, že pred 2 týždňami bolo zvýšené kolegom a toto má byť ako keby hlavný argument toho, že im dvom áno a mne nie. To si nemyslím, že je vhodné načasovanie. Aj presne, nemá to byť o tom, že prečo oni áno a ja nie. To není sme 8-ročné deti, ktoré majú takýmto infantilným spôsobom proste argumentovať, hej. Tak, no možno by sme mohli prejsť na to načasovanie, že kedy určite áno. No, poďme sa o tom baviť. Ja si myslím, že vhodné načasovanie je práve vtedy, keď cítite od manažera nejakým spôsobom podporu, do určitej miery dáva najavo aj pred ostatnými členmi tímu, že je s vašou prácou spokojný
alebo sa celému týmu podarila úspešne ste ukončili nejaký projekt. Úspešne ste doručili nejakú úlohu a s tým výsledkom je spokojný manažer, možno manažer toho manažera, že ste pracovali na nejakej fakt dôležitej veci. Možno sa treba pozrieť aj na to, ako dlho vám nebol upravený plat nejakým spôsobom. Toto je tiež celkom dobrý argument, že som napríklad 3 roky nejakým spôsobom otáľal, som sa nevedel nejakým spôsobom rozhodnúť, či to je teraz správna chvíľa, tak možno toto tiež nejakým spôsobom zaváži v uvažovaní toho manažera, že možno tam má zamestnancov, ktorí si chodia pýtať zvýšenie platu každý rok, možno je z nich otrávený a práve vás, keď prídete po 3 rokoch, dokáže týmto nejakým spôsobom dobre odmeniť, že ho neotravujete v úvodzovkách otravovanie každý rok so zvýšením platu. Ale na druhej strane chcem povedať, že raz ročne si iniciovať nejaké stretnutie, dožadovať sa spätnej väzby na seba od manažera a baviť sa taktiež o výške mzdy je úplne normálne a mali by sme na to pozerať ako na úplne normálnu vec, ktorá patrí na pracovisko a ten manažer raz ročne by mal vedieť nejakým spôsobom sa rozprávať so svojím podriadením one to one a povedať mu nejaký názor na jeho výkon práce a dať mu fakt tú spätnú väzbu. Hej, ten interval by mal byť, že minimálne raz ročne by som svoj plat mal riešiť. No minimálne, takže raz ročne je taký obvyklý postup. A načasovanie, že v akom rozpoložení je šéf, v akom rozpoložení je firma a v akom rozpoložení je moja osoba. Čiže presne, že čo som dokázal, čo som urobil, aký som prínos predtým a tak ďalej. A potom by som tu vyzdvihol ešte jeden moment a o tom si robil už pred niekoľkými mesiacmi aj video, že keď zamestnávateľ potrebuje váš podpis. Aha, jasné. A to je pri zmene pracovnej zmluvy alebo zmene pracovného miesta. Toto sa často deje, že oni chcú narúbať tam viac zodpovednosti, alebo chcú ich presunúť do iného mesta, chcú ich podpis, ale nič im za to neponúknú a tí zamestnanci to nevyužijú ako príležitosť, aby si za to niečo vypýtali. Tak. No. Toto si myslím, že je tiež dobrá situácia na to, aby ste sa dostali k vyššej mzde. A ináč, akože tu by sme mohli ešte spomenúť, že síce som hovoril, že nemalo by to byť také infantilné v zmysle, že prečo jemu áno a mne nie, ale je tu taká trošku výnimka, že mali by sme sa pobaviť ešte o tej kompresii miest, čo si spomínal aj vtedy na prednáške, čo je vlastne situácia, že novoprijímaní zamestnanci, ktorí sú veľakrát, že nevedia tú robotu robiť, majú vyšší plat nástupný než tí služobné starší zamestnanci, ktorí teda majú aj nejaký background, aj to vedia, aj nejaký skill, aj nejaké vzdelanie, ale majú nižšie ohodnotenie a ešte zaučajú tých, čo nič nevedia, ešte trávia s nimi mesiace a pozerajú sa na to, ako zarábajú títo ľudia viac. A vedia to pretože v inzeráte bola inzerovaná vyššia mzda napríklad. A toto sa ináč bežne deje a ľudia, my keď sme presadzovali mzdy v inzerátoch, tak sme to riešili práve kvôli tomu, aby sa toto ukazovalo a sme dúfali, že to vytvorí ako keby takú motiváciu pre tých služobne starších zamestnancov, aby za tým zamestnávateľom išli a tú vyššiu mzdu si pýtali, aby si pýtali minimálne dorovnať. Lebo nielen, že je to neférové, on sa argumentuje trhom, že ale však to je trhová cena, ja potom nezoženiem nikoho, však to je v poriadku, ale v celej únii platí pravidlo zákonné, že ľudia, ktorí robia na tej istej pozície, sú porovnateľní, tak nemôžu mať proste rozdielne mzdy. A mali by proste na to tí ľudia tlačiť ešte z toho takého zákonného dôvodu. Mzdová kompresia je prítomná na našom pracovnom trhu, ja si myslím, zo pár rokov. Najvyššie zvýšenie mzdy asi si dokážete vyboxovať tým, že zmeníte zamestnávateľa. To aj u nás fungovalo. Vždy, keď sa vyhrážal niekto odchodom a už až keď odišiel, tak sa mu buď zmenila mzda, alebo fakt si ho snažili udržať, len aby už neodišiel. Mzdová kompresia je v zásade prítomná na pracovnom trhu zo pár rokov. Každý z nás sa stretol s tým, že keď si pozrie na profesii pracovné ponuky s pozíciou, ktorú nejakým spôsobom
zastáva u súčasného zamestnávateľa, tak vidí, že zamestnávateľia sú ochotní na tejto pozície zamestnancom dávať vyššie mzdy. To je prítomné v zásade. Ja som sa nejakým spôsobom zamýšľal a aj som vlastne čítal nejaké články, prečo to vlastne je. A tu si treba hlavne uvedomiť to je demografia. V zásade tie ročníky, ktoré dnes odchádzajú na dôchodok, sú oveľa silnejšie, teda počtom silnejšie. A tí ľudia, ktorí nastupujú na pracovný trh, tých je o dosť menej. A nevedia ich nájsť, tak zvyšujú nástupnú mzdu. Presne tak. Takže, lebo to chcem, aby tu odznelo. V zásade ja si nemyslím, že tá mladá generácia, ktorá nastupuje na pracovný trh, je lenivá. Ich proste nie je toľko, koľko tých zamestnancov, ktorí odchádzajú do dôchodku. To je prvý moment. Áno, môžeme sa o mladých alebo absolventov baviť, že majú možno vyššie nároky, než by mali mať. Ale to je správne, nech majú vyššie nároky. Akože ak potlačíme tie mzdy, keď tu proste nejaká generácia nezačne na to jednoducho tlačiť. To ja som za, nech majú nároky. Tak, ja som toho istého názoru. Ale chápeme to rozčúlenie tých zamestnávateľov, však mi by tiež vadilo, keď chcem niekoho do týmu a dokopy nič nevie, ale len chce voľno a nechce nič robiť a furt má nejaké požiadavky. Ja to chápem, ale akože potrebujeme tlačiť tú mzdovú úroveň vyššie, lebo tu sa začína, len sorry, že ti do toho skáčem, tu sa začína ukazovať na kontraste s tými mladými, že tí mladí jednoducho nejsú ochotní akceptovať ani tie nižšie mzdy, aj napriek tomu, že majú oveľa menší background nejaký vzdelanostný a nejakých skillov. A tí zamestnateľi sa zrazu začínajú všímať, že tí starší zamestnanci tu poctivo, skromne robia za vážne malé mzdy a sú spoľahliví a proste makajú. Hej? A teraz akože sa ukazuje, že že oni boli vlastne celý čas nedocenení, podhodnotení a títo budú možno precenení, ale dobre, to je iná téma. Vzhľadom na životné náklady ani nie. Áno, a potom aj na pracovisku to vytvára také situácie, hej, že fakt ten skúsený, ten seniorský zamestnanec proste potom pozerá na toho novoprijatého ako na nejakú škodnú. Pritom len mu prijal ten pracovný trh, vedel si dobre vyjednať na začiatku podmienky a mu to vyšlo. Hej. A ten zamestnávateľ ako keby toto opomínal a fakt to niekedy v tých tímoch robí zlobu. Že tí starí zamestnanci, služobne starší zamestnanci pozerajú na tých absolventov alebo tých novoprijatých zamestnancov ako na niečo, čo by ani v tejto firme nemalo byť zamestnané. Hej. A možno ten zamestnávateľ by aj tento moment socializačný alebo iným slovom kolegiálni by mali nejakým spôsobom začať brať do úvahy pri tom nastavení tých miest. To je dobrý point, lebo vlastne cieľom nejakých ľudských zdrojov je riadiť tie ľudské zdroje a to sa robí aj cez systém odmeňovania. A ty jak riadiš tie ľudské zdroje, keď vytvoríš taký systém odmeňovania, ktorý ti robí neplechu medzi kolegami? Že ty úplne vlastne zlyhávaš ako ľudské zdroje, ale teraz akože hovorím vo všeobecnosti, vôbec ako na celom Slovensku, že tá personálna politika potom zlyháva, lebo ty vlastne zasievaš svar medzi tých ľudí už len kvôli tomu, jak si ich odmenil. Presne tak. Hej. Však preto to zamestnávateľia nechceli, aby sa mzdy v mizeratoch zverejňovali, lebo vedeli, že toto bude robiť. Lenže problém je, že my máme tak neasertívnych a zbabelých zamestnancov, že nezaznamenal som, že by v nejakej zvýšenej miere využívali tú informáciu, že ten na tej istej pozícii, ktorý o tom nič nevie, má vyššiu mzdu ako ja si teda idem týmto argumentovať. No, tá mzdová kompresia, ja na nej vidím aj jedno pozitívum. V zásade my na základe toho, čo dá ten zamestnávateľ do inzerátu, vieme, čo je ochotný platiť zamestnancom. Predstavme si, že by to bolo naopak, že by tie inzeráty inzerovali nižšie mzdy, než máme my. To nevytvára až taký tlak, pozitívny tlak na to, aby sme si mohli pýtať vyššiu mzdu. Takže na tej mzdovej kompresii ja vidím aj jedno pozitívum práve to, lebo ja keď vidím, že na mojej pozícii vie dať novonastupujúcemu zamestnávateľ o 200 eur vyššiu mzdu, alebo o 100 eur, to je v zásade jedno, tak toto má presne naštartovať každého jedného z nás na to, aby sme si tú mzdu išli pýtať. No, presne. Že poprvé, úplne základný argument, nejaká etika, férovosť a spravodlivosť. Druhý argument, že je to právne to neobstojí.
A čo sa týka toho práva, ešte taký podargument, že keď ja stále hovorím, že to je protizákonné, tak to znamená, že je to vymáhateľné. To znamená, že 3 roky spätne, to len teda pre verejnosť poviem, že ty si vieš vymáhať ten rozdiel, že súdnou cestou ty vieš dať podnet na inšpektorát práce, on to vie preveriť, že mne sa stáva, že ľudia nechcú ísť do súdneho sporu so zamestnávateľom, keď tam pracujú, ale keď odídu, tak dajú žalobu. Je pár takých prípadov, dajú žalobu a vymáhajú si 3 roky spätne rozdiel. Teraz mám napríklad jedného známeho, robí v jednom korporáte, konkrétne v Lenove, však prečo by som to nepovedal. A on zistil, že medzi ním a jeho kolegyňou na rovnakej pozícii je 1000 eurový rozdiel. Že on má 1900, ona má 2900. A on teraz, keď to zistil, tak samozrejme to je mladá generácia, tak už robil one-to-one, jeden na jedného meeting so svojou šéfkou a ide to riešiť. Hej? Tak teraz čaká na protiponuku. Ale presne toto treba riešiť, lebo to je vymáhateľné aj spätne. Čiže on keby napríklad odtiaľ odišiel a dal žalobu a súd to posúdi, tak on si za 3 roky spätne môže vymôcť akože veľmi pekný doplatok. Takže to dávam ako keby na zváženie, že keby ste chceli, tak sa obráťte na pracovnoprávnych právnikov a môžete to riešiť. Ale je to dobrý argument, akože neísť do toho hneď, že súdnou cestou, ale aj pre zamestnávateľa, že halo, nielen, že je to neférové, ale tu sa porušuje zákon. No, tento point som chcel, že proste tie mzdy v inzerátoch treba využívať na toto. Teda tu by som ešte možno jednu poznámku dal, alebo takú možno vsúvku alebo radu pre ženy, zamestnankyne. Posledné roky dosť výrazne sa otvára téma nerovnomerného odmeňovania a rozdielom odmeňovania medzi mužmi a ženami. V zásade rieši to aj Európska komisia, riešia to rôzne inštitúcie, riešia to odbory. V zásade ten rozdiel medzi odmeňovaním mužmi a ženami je niekde na úrovni 15%. A toto taktiež môže každá jedna žena použiť pri argumentácii. Nech navedie toho svojho manažéra na to, že pozri sa na plat môj, pozri sa na ostatných kolegov mužov a pozri si, aký tam je rozdiel. Myslí si, že to je fér, len preto, že som žena? To si myslím, že je tiež vhodný argument a možno navedie fakt toho manažera na to, aby sa pozrel aj na to, ako keby rozdelenie mužmi a ženami, že aký majú priemerné. A to sa ináč na západe niekde robí ako zo zákonnej povinnosti, že v rámci firmy je firma povinná na jednotlivých pozíciách zverejňovať minimálne, že priemerné mzdy rozdelené medzi pohlavie, že mužov a ženy a sa potom pozerajú tie disproporcie. Akože na toto by ti niektorí povedali, že platové rozdiely medzi ženami, alebo tá platová priepasť medzi mužmi a ženami, že to je fiktívna vec, že to proste nie je pravda. Počul som o tom Saskaro veľa hovoriť, že to proste nie je pravda. Ukážte mi, že či v jednej firme na tej istej pozícii, keď robí muž alebo žena, či budú mať odlišný plat. Ja som ti napríklad pred chvíľou dal príklad, kde práve muž má nižší plat než žena. A oni takto čisto argumentujú, ale napríklad ja zo svojej skúsenosti viem, teraz moja žena je grafička, robila medzi štyria grafici boli v jednej firme a ona zarábala najmenej a bola jediná žena, tí traja chalani zarábali najviac a pritom ona robila najviac. A to nehovorím, pretože je to moja žena, pretože viem, že to tak bolo. Proste jej chodilo najviac robiť, to bola najochotnejšia, najzodpovednejšia, najrýchlejšia, ale zarábala najmenej. A aj preto ináč, že sa trošku bála si vypýtať, ale tá jej práca proste nebola dostatočne ohodnotená. Takže to bol napríklad konkrétny príklad, kde je rozdiel medzi mužmi a ženami rovno v tej istej firme na tej istej pozícii. Takže treba sa na to pozrieť, lebo to už zakladá diskriminačný dôvod. Ale ešte k tomu jednu vec poviem, že oni veľakrát argumentujú, že to v skutočnosti není na tej istej pozícii v jednej firme muž a žena, že majú rozdielny plat, ale že to sa roberú mzdy žien v celej republike, mzdy mužov v celej republike a povie sa, že rozdiel je tam 16%. A že je to pretože si ženy vyberajú zamestnania, ktoré sú menej platené. Napríklad, že ošetrovateľstvo alebo učiteľstvo alebo takto. A ja na to ale hovorím, že to nie je preto, že ženy si vyberajú zamestnania, ktoré sú menej platené, ale preto, že zamestnania, v ktorých robia ženy, sú menej platené. To je to zaujímavé, že proste sa bežne hovorí, že ženy sú ako keby v týchto veciach trošku submisívnejšie, trošku také, že akceptujú, čo im je dané a preto tam tie mzdy nerastú. Ja si osobne myslím, že keby v ošetrovateľstve a v sociálnej práci a v tejto branži robili muži, tak tí by si vybojovali vyššie mzdy. Že to není tým, že ona si vyberie, chcem vyvrátiť ten mýtus, že si vyberie nižšie platenú pozíciu alebo branžu, kde sa platí menej, ale tam sa práve platí menej, pretože tam robia ženy, pretože si to dovolujú tí zamestnávateľia. Súhlasím so všetkým, čo si povedala. Si myslím, že toto má byť vec,
na ktorú by sa aj odbory na Slovensku mali zamerať troška cielenejšie a pomôcť tým ženám, možno aj takýmito podobnými aktivitami, ako robíme my dnes, tak aby boli fakt schopné a ochotné si vypýtať tú vyššiu mzdu. Lebo toto presne je ten problém na Slovensku, že ľudia sa boja. Že to tu vlastne povedzme, že úplne základným problémom, prečo ľudia nejdú do toho vyjednávania, lebo vyjednávanie nie je ľahké. Vyjednávanie musíš akože byť diplomát, musíš to správne načasovať, musíš správne formulovať a tak ďalej, že ako keby ten strach tých ľudí veľmi brzdí a to by som chcel, aby to tak odznelo, že ľudia by mali ten strach ignorovať. Nemali by sa prestať bať, lebo on sa nedá vypnúť, ale mali by popri tom strachu ísť do toho aj tak. Není to nikomu príjemné táto téma, je to konfrontácia aj s tým vedúcim, aj s tým zamestnávateľom, aj keď môže byť kultivovaná. Ale proste musíš mať argumenty, musíš byť pripravený na ich argumenty a akože je to také, je to vypätie nejaké a ľudia radšej sa na to vykašľú a buď do inej práce, alebo trpia tú nízku mzdu dlhé roky. Čiže moja rada pre ľudí je, keď si chcú pýtať vyššiu mzdu, nech to určite robia, ale a nech to robia aj s tým strachom, ktorý majú, lebo niektorí čakajú, že však keď sa prestanem báť, keď naberiem viac odvahy, keď mi ten strach už nebude tak, keď ma nebude ten strach až tak paralizovať, ale proste akože ten strach tam bude, len treba ísť napriek nemu ako keby s tým do toho. Ja by som možno všetkým odporúčil sa zamyslieť nad odpoveďou na otázku, čo sa mi môže stať, keď si o ten vyšší plat požiadam. No nič. Odpovede nič. Áno, a okrem toho, že ľudia sa teda nie, že majú prestať bať, ale majú ten strach ignorovať, ide aj o to, že majú to robiť preto, aby túto tému aby sa táto téma normalizovala na tom pracovisku. Lebo sú firmy, kde ti príde rovno z personálneho oddelenia alebo od vedenia požiadavka každý rok, že poďme robiť výročné hodnotenia, poďme sa baviť o plate. Že oni to iniciujú, sú na to firmy, sú také firmy, čo to robia. Ale potom sú firmy, kde sa to bežne nerobí a kde na to nie sú zvyknutí ani tí vedúci pracovníci. A keď toto tí ľudia začnú robiť, tak si na to zvykne aj tá firma a začne to považovať za štandard. A ja teda garantujem ľuďom, že možno prvýkrát je to veľmi nepríjemné, lebo prekonávaš nejakú a prerážaš nejakú bariéru, ale potom už je to vždy ľahšie a po druhom raze už sa to stane druhá prírodzenosť. To není vždy rovnako nepríjemné a vždy rovnako stresujúce. Takže ja som tým chcel len povedať to, že je to dobré aj pre tých vedúcich a pre tú firmu a pre tú kultúru tej firmy, aby si na to zvykli, že toto je normál a že to je norma a že to je štandard a bude sa to tu diať každý rok. A oni si na to zvyknú. No, ty si chcel ešte, myslím, hovoriť ešte o tých dôvodoch, že ako sumarizovať tie dôvody zvýšenia alebo aké argumenty použiť. Možno by bolo dobre dať taký nejaký jednoduchý alebo základný návod zamestnancom, čo by mali uviesť do tej žiadosti o zvýšenie platu. Nechcem, aby to vyzeralo tak, že tá žiadosť musí byť nejakým spôsobom písomná forma, hovorím. Áno, môže byť aj písomnou formou tá žiadosť nejakým spôsobom. Ale pri tej argumentácii, že čo majú uviesť, myslím. Hej. Ten obsah toho, čím by mali tí zamestnanci argumentovať. Určite podstatná vec je povedať, na akých úlohách, čo sa mi podarilo nejakým spôsobom v poslednej dobe vykonať. Možno odprezentovať to, čo robím navyše oproti mojej pracovnej zmluve, lebo to je bežná vec. To si myslím, že sa väčšinovo zamestnanci s týmto stretnú, že robia niečo viac oproti tomu, čo majú zadefinované v pracovnej zmluve. To treba určite v tomto momente pri tej žiadosti nejakým spôsobom povedať jasne tomu zamestnávateľovi, lebo je možné, že ani o tom nevie, že to v tej pracovnej zmluve nemáte. Jasné. To je čo sa stáva bežne. Hej. Taktiež možno otvoriť debatu o tom, čo by som mohol robiť navyše, ak by mi bolo vyhovené. Možno aj takýto nejaký point do tej komunikácie zaviesť. Nemáš k tomuto náhodou nejaký príklad? Že... Jasné, v zásade... Že z praxe? Áno. V zásade malo by to prebiehať tak, že poviem zamestnávateľovi, že ak nejakým spôsobom budúci rok bude mať priestor na to, aby som si spravil
teraz úplne pôjdem do konkrétnosti vzdelávanie, kde by som sa zdokonalil napríklad, alebo nie zdokonalil, ale nejakým spôsobom zvýšil kvalifikáciu a vedel by som sa vzdelávať napríklad taký nový nástroj, alebo taký bežný nástroj už na kontingenčné tabuľky a na tabuľky ako také Power BI. Vedel by som robiť vizualizácie, ktoré by ti pomohli, robil by som ti reporty z nejakých činností, pekné tabuľky, pekné grafy. Tak napríklad toto by som potom do budúcna vedel robiť ako keby navyše. A že či by si to vedel ohodnotiť proste nejakým zvýšením platu, hej. Ináč to je dobré proste, hej, že niektorí ľudia veľakrát robia to, že si stanovujú také mety vopred, že no keď urobím toto všetko, tak potom až pôjdem si vypýtať ten plat, ale možno niekedy dopredu zaviazať to vedenie, že dobre, ja toto urobím, ale či mi ty máš toto, ako keby nejaké základné obchodné skille by to chcelo, obchodné rokovanie, hej. A potom treba si uvedomiť, že doba je tak dynamická, že to prehlbovanie alebo to zvyšovanie kvalifikácia by malo byť pre nás každého zamestnanca úplne normálne. Lebo keď si zoberiete len, dobre, možno si to nevieme uvedomiť na nejakom jednom kalendárnom roku, ale predstavme si, čo sme v práci využívali, aké nástroje softverové pred 10 rokmi. Dnes, ak sa človek nevzdeláva, tak začne stagnovať a možno mu to fakt začne robiť veľké problémy v zamestnaní. Ja si myslím, že každý jeden zamestnanec by mal byť proaktívny, učiť sa nové veci, zvyšovať svoju cenu na pracovnom trhu tak, aby ten zamestnávateľ bol ochotný mu tú mzdu dať. A o tom sme sa už bavili, ak teda to neocení zamestnávateľ súčasný, tak možno nájdem iného zamestnávateľa, ktorý nejakým spôsobom to ocení a dôjde k tomu, že tú mzdu bude mať vyššiu. Hej, akože presne, ty musíš plniť nejaké podmienky, o ktoré sa vieš potom oprieť, aby si tú mzdu mohol žiadať. Akože funguje to. Zase nebavme sa o tom, že by toto vôbec nefungovalo. Nie je to o tom, že iba podľa sympatii a nesympatii tí prihadzujú manažeri. Sú aj také prípady, samozrejme ja to beriem, že je to aj tak, že táto máma v obľúbe, aj keď som neschopná a dá mi a tomu šikovnému nedá, to existujú také prípady, aj na Slovensku není ich málo, ale není len toto. Áno, a možno ďalší neduch slovenských manažerov alebo manažerov na Slovensku je to, že oni vám zabraňujú systematicky sa vzdelávať, prehlbovať svoje zručnosti, skúsenosti len preto, aby ste ich vy nakoniec nepreskočili. S týmto sa stretávam tiež bežne. Ja som sa stretol s tým, že mne zamestnávateľ nechcel preplácať nejaké kurzy, lebo sa bál, že sa niečo naučím a potom mu odídem. Hej? No ale to keď sa každý zamestnávateľ tohto vie, tak potom nebude mať vzdelaných zamestnancov, ktorí preto môžu prinášať ďalšiu pridanú hodnotu tej firmy. A musí vytvárať podmienky také, aby si teda udržal. Hej. Ja chcem ešte povedať takú vec, že je strašne dobré, aby si zamestnanec predtým, než ide na takéto jednanie, a to mnohí nerobia, sformuloval v hlave ten dialog, ako by mohol prebiehať. Ja teda vyjednávam tiež vyššie mzdy na rôznych vyjednávaniach, ale pre celú firmu. A ja to teda robím tak, ja mám takú techniku, že prvá vec je, že sformulovať si, čo chcem svoju požiadavku. Hej. Veľakrát mnohí majú tento problém a keď sa im to podarí v hlave sformulovať a v hlave si vytvoriť ako keby, ako to uvediem a prednesiem tomu vedúcemu alebo tomu vedeniu, tak majú pocit víťazstva a idú s tým na rokovanie. Ale tam to podľa mňa nekončí, že okrem toho, že si to v hlave sformuluješ, tak treba si predstaviť, akú najnegatívnejšiu odpoveď môžeš dostať zo strany zamestnávateľa alebo najzavádzajúcejšiu. Takže ja si predstavujem vždycky, že čo mi všetko môže ako keby, čím ma môže ako keby vylagovať alebo aké odmietavé stanovisko môže dať. A keď si to predstavím, tak potom si zase sformulujem odpoveď na všetky tieto negatíva. A mnohí skončia pri tomto kroku, tí, čo neskončia pri prvom, skončia pri tomto a majú pocit, že dobre, už to vyhrali, lebo už vedia, čo mu odpovedia. Ale ja hovorím, dobre, ale potom si zase predstav, čo ti na to môže najhoršie povedať, alebo najzavádzajúcejšie, lebo niekedy to není len, že nie. Niekedy je to dobre, pobavíme sa o tom o mesiac alebo o pol roka, že začnú ťa naťahovať. Takže treba si sformulovať svoje postoje potom a zase si vytváram v hlave odpoveď, že čo poviem potom. Čiže keď urobím takéto véčko, že môj návrh, ich reakcia, moja reakcia, ich reakcia, moja reakcia, tak naozaj mi to veľmi pomáha, že som veľmi dobre pripravený potom na tie jednania, málo kedy ma tam potom už niečo naozaj zaskočí. Lebo zo začiatku, keď som chodil na vyjednávania, som mal pocit, že však poviem toto a potom to nejako už uhrám, ale nefungovalo to tak, lebo potom povedal ten zamestnávateľ niečo také, že mňa úplne zabrzdilo a že teda mal som čo robiť, aby som sa z toho vysomáril.
v každom jednaní alebo pri každom vyjednávaní, a to je jedno, či vyjednávame o mzde, alebo vyjednávame o kolektívnej zmluve ako celku, alebo vyjednávame niekde, vymyslím si, v Thajsku na trhu, tak je dôležitá príprava. Keď si niekto myslí, že dokáže sa predať a nejakým spôsobom zanechať dobrý dojem pri vyjednávaní o mzde tým, že bude úplne improvizovať, tak ja si myslím, že toto je hneď odsudené na neúspech. To je recept na neúspech, áno. A tak, ako si povedal celkom správne, my si musíme v tej príprave nasimulovať tie scenáre. Tie možno najlepšie, ale súčasne aj tie najhoršie, tak aby sme boli pripravení odpovedať na rôzne varianty a na rôzne argumenty zo strany manažera. Ak sme vo firme a v týme celkom dlho, 2-3 roky, tak v zásade už toho svojho manažera poznáme celkom dobre. Vieme, ako reaguje, vieme, aký typ argumentov zvyčajne nejakým spôsobom od neho dostávame. Takže v zásade si myslím, že toto je výhoda, ktorú treba pretaviť do toho jednania. A môže sa stať, a vo veľa prípadoch sa to aj stane, že keď sa pripravíme a sme dobrí na tom vyjednávaní, tak je z nás veľmi milo či nemilo ten manažer prekvapený, ale v zásade to obrátime voči nemu. Budeme rešpekt. A je on ten, ktorý zrazu musí začať improvizovať a pri tej improvizácii sa zvyčajne stáva, že robíme veľa chýb a nakoniec možno tú pomyselnú vojnu alebo ten súboj vyhráme a docielime k tomu pozitívnemu výsledku, teda sa nám podarí vyjednať si vyššiu mzdu. No a tam by som ešte povedal, že keď človek ide na takéto vyjednávanie, takže s čím tam vlastne má ísť, čo sa týka svojich požiadaviek, mal by presne sformulovať tú sumu. Nemusí to byť presne čísla, ale môže to byť rozpätie, ale nemal by tam ísť tým, že chcem vyšší plat. Tak. Nesmie to byť také v hmle. Tak, lebo manažer si potom povie, že vám stačí 50 eur pridať. Presne. A vlastne vy už mu neviete ani nejakým normálnym spôsobom kontrolovať, prečo len 50. No tak ty si mi nedal nejakú sumu, povedal si zvýšenie platu, tak ja som sa rozhodol, že ti dám 50 eur. Áno, presne tak. Akože potom to nechávaš v rukách druhej strany. Vždy je nutné nejakým spôsobom ten prvotný nástrel nadstreliť, ale tu súčasne hovorím, nenadstreľovať dvojnásobne, keď chcem sa dostať k 100 eurám, tak v zásade to treba nadstreliť o nejakých 20-30%, možno 50%, záleží aj od sumy, takže ísť požiadavkou 150, keď sa potom vyjednávaním dostanete na tú vami želanú 100, tak v zásade ste vyhrali a ste docielili to, čo ste si v prvom momente nejakým spôsobom dali za ten cieľ. No a čo by si povedal ešte na poslednú vec, že čo spraviť po negatívnej odpovedi? Lebo mnohí, keď už naberú tú odvahu, urobia si ten vnútorný dialog, urobia si tú prípravu, prekonajú ten strach, idú a dostanú vlastne negatívnu odpoveď. Možno ani nie na prvom stretnutí, ale bude sa to ťahať 2-3 kola a nakoniec zamestnávateľ povie nie, tak mnohých to úplne demotivuje a stratia akúkoľvek motiváciu, že no dobre, tak som sa pokúsil, posnažil som sa, aj tak to nevyšlo. Hej. Ale to asi by takto človek k tomu nemal pristupovať, že potom to vzdať. V zásade vždy, ja si myslím, že sa vzdať je najľahšie. Hej. A teda treba sa normálne nakopnúť. Ale určite treba hneď toho manažera konfrontovať s jednou možnou otázkou. Čo mám, prosím ťa, robiť v tej práci? Lepšie, alebo viac? Alebo inak? Aby bolo takejto požiadavke v budúcnosti vyhovené. On musí naformulovať nejakú spätnú väzbu. Dobrý manažer vie hneď vám podať spätnú väzbu na váš výkon, keď teda je dobrým manažerom. Tí, ktorí nie sú dobrí manažeri, tak proste budú rozmýšľať a možno za pár dní alebo za pár hodín vám nejako tú odpoveď dajú, ale tu si treba dobre zapamätať a konfrontovať ho pri najbližšej možnosti. Áno, držať ho za slovo. Keď povie, že keď splníš toto a ja to reálne splním, tak potom mu to proste predostrieť, že toto si prislúbil
A tak to proste, tak teraz veci majú, takže dostoj svojho slova. Hej, dobre, ja si myslím, že sme to ako tak prebrali. Ďakujem ti a vidíme sa asi pri ďalšej téme. Ja možno na záver, keby som sa ozval teda posluchačom alebo divákom tohto videobloku, ak by ste do budúcna mali záujem o školenie tohto typu, teda s názvom Ako si zvýšiť Ako si pýtať vyššiu mzdu, tak nám treba dať na YouTube komentár, aby sme vedeli, koľko vás je a aby sme sa zamýšľali nad týmto školením do budúcna. Tak vidíme sa na budúce. Ahojte.